Je to super piatok. Super piatok, pretože nás čaká super víkend, ale počas celého týždňa sme na Instagrame Telerána hľadali originálny názov pre nápoj lásky. Vyžrebovali sme Mariku Č, ktorá napísala Zeus pre muža a Nefertiti pre ženu. No a dnes je medzi nami aj profesionálny barman Jakub Rampáček, ktorý nám na základe práve týchto názvov namixuje bublinkové nápoje lásky. Okrem toho Mariku odmeníme a touto cestou už aj vlastne blahoželáme. Prístrojom na výrobu perlivej vody Soda Stream Art Black so sirupmi navyše, ktorú venuje značka Soda Stream. A už keď sme hovorili o fantastickom barmanovi, ktorý sa dnes o nás postará, tak Jakub už je medzi nami. Jakub, ty si aj zatlieskal, ja som to videla. Zatlieskal som výhercom. Ale je to v poriadku. Dobre, čiže Zeus a Nefertiti. Celkom fajn mená, teda veľmi dobré mená na nejaké tie nápusy. Robil niekedy podobné, ktoré by boli inšpirované či už mytológiou alebo reálnymi historickými postavami? Áno, určite, hej, tak v podstate každý barman, keď si spraví nejaký takýto, ako môžeme povedať, že signature cocktail, tak si môže dať svoj názov, či už je to proste z nejakej mytológie, hej, alebo možno niečo z jeho obľúbeného prostredia. Takže mne sa veľmi páčia tieto názvy. Som rád, že si to takto vymysleli, že grécky a egyptský. Je to pekné. No som zvedavá, do čoho sa pustíš, lebo keď sa povedalo Zeus, tak ja som si predstavila niečo oranžové, a keď sa povedalo Nefertiti, tak niečo tmavé. Neviem, ako to teda vnímaš ty? To Nefertiti si veľmi dobre Trafila som? Trafila si, hej. Dobre. A ten Zeus je práve, že taký modrý až fialový, by som povedal. OK, dobre. Tak daj nám najprv tipy, skôr ako sa pustíme do týchto samotných drinkov, ale keby sme si chceli doma urobiť, možno nie je taký signature, ako si ty povedal, veľmi pekne, že typický nejaký nápoj, ale taký jednoduchý v rámci našich možností, čo by sme na to potrebovali, alebo mali mať doma aspoň minimálne. No, takže určite by sme mali mať nejaký pohár, takýto vysoký, veľmi dobré. Najlepšie je, že tieto koktejly si vieme vlastne spraviť zo surovín, ktoré teda máme doma, alebo vieme ich kúpiť v potravinách. Ale veľmi dôležité je, že iba už je to zázrakom, že otočením vodovodného kohútika a stlačením tejto páčky si vieme spraviť takúto dobrú perlivú vodu. A dneska si ju vlastne vieme aj predstaviť v koktejloch v spojení s našimi sirupmi. Takže, ako som hovoril, prvý je pohár, potom si zoberieme čučoriedkový džem, môže byť domáci, alebo aj taký, čo kúpime v potravinách. Áno. Ideme robiť Nefertiti teraz, hej? Teraz ideme robiť Zeusa. A Zeusa, dobre, prepáč. Počkaj, že tiež bude taký fialový Zeus. Nie, on bude modrý, povedal. Áno, takže dáme vlastne 2 lyžičky čajové tohto čučoriedkového džemu. Potom, čo potrebujeme, je vlastne čerstvá citrónová šťava, 15 ml. Nalejeme priamo do pohára. Táto malá vec je 15 ml akurát? A toto je vlastne úplne hore 25, ale tuto je taká ríska, kde je 15. Presne tak, treba to mať boku. Dobre, teraz zoberieme lat, kockový, najlepšie. Dáme donútra. No a teraz, čo musíme spraviť, zoberieme vlastne náš tonikový sirup, ktorý takto krásne otvoríme a cez kocky takto nalejeme a pozrite, čo sa stane. Máte ako bublinkuje. Bublinkuje, to je veľmi dobré, pretože je to aká bublinková voda, hej, ale máte ako keby 2 farby. Jedna je stále na spodku, to je tá červená, ale čo sa stane, keď teraz zamiešame ten koktail, tak sa stane takáto vec. Že to ide vlastne ako keby vyššie, hej? A zmení to trošku tú farbu. Ale je tam taký radiant, takže mení to tu postupne, že tmavne od hora nadol je to stále tmavšie. Presne tak. Čo teraz musíme zobrať je citrón, čerstvý citrón a spravíme si tzv. Citrónový zástrek. Takto. Citrónový zástrek. Áno, a ja vám poviem, že aj prečo. Ten citrónový zástrek je vlastne pre arómu, ale takisto aj na chuť. Čiže inými slovami, použiješ iba šupku, áno? Áno, ale... Takže čistý by to mal byť citrón. Zrejme Čo majú bio, citrusy? alebo... Čo majú citrusy? Majú eterické oleje, ktoré sú za prvé zdravé a za druhé sú aj horlavé. Takže zoberieme to tu podpáliť. Vedia o tom naši? Pozor na naše vlasy. Takže zoberieme zapalovač a takto si opalíme trošku tú šupku, alebo teda iba čisto tú kôru a cez tento oheň stlačíme a spraví to takýto krásny efekt. Teraz si to takto... Aj krásnu vôňu. Presne tak, o tú vôňu ide. Dáme citrónovú kôru takto hore. Dobre. Super, a už je to asi hotové, lebo... Nie, ešte. Nie, to je teda proces. Vieš čo? Zoberieme teraz takto tymián.
A posledná vec je táto cukrová vata, ktorú dáme hore. A ide o to, že vlastne, keď vy sa napijete iba čisto toho koktejlu, tak je to iná chuť. A keď si dáte ešte tú cukrovú vatu a zapijete to tým koktejlom, je to takisto iná chuť. Takže 2 chute v jednom koktejli. Perfektne, ďakujem ti veľmi. To bol Zeus, ešte nás čaká Nefertiti, k nej sa dostaneme. Denisa, kamoši, to sú naozaj, že kamoši, ktorí sa spoznali kde? Cez sociálnu sieť a robil som s ľuďmi